Nein. Ďuso, nevycvičil si ho ešte stále? Dušan, do piči už. Super aj star. Super aj star. Nechce spavnúť? Takže... Čo? Tak neviem. Kam? A som bol. Valbo. Vidím, že Valbo. Dopiť. Dáme easy. Jak si sa cítil? V tuneli, akože keď tam bola tá mŕtvola, sme ju našli. Nezľakol som sa vôbec. Mal som pri sebe. Aké si mal pocity, Superstar? Bola to pecka. Aha, Bera, čo vás pozrieš? Mŕtvola už nežila, takže pohode. Jimmy? Haló, Pabera. Keď nie, nám ťav. Nehovor nikomu, že som to bol ja. Ďuso, už iba ty chýbaš. Veľmi dobré hojdálky. Veľmi dobré hojdálky. Čokoláda lepšia.